Chlapci, môj život skončil. Nič dobré ma nečaká. Môžem dať tie kvety do vody? Vyzerajú úbovo. A presne tak sa aj cítim. Ale prestaň, určite to nebude až také zlé. Zlé? To ešte horšie. Ale Hofinka má pravdu. Že toľkokrát Tamaru vytočila, aj tak ti vždy odpustila. No, alebo to pokašľala ešte viac a bolo to ešte horšie. No, len si do mňa kopte. A vy si hovoríte kamarádi. Nie, len sa ťa snažíme povzbudiť. No, to sa vám nepodarí. Mňa už nič nezachráni. Kamaráti, toto je dno najhlbšieho dna. Ja som skončil. Vieš, čo pomáha mne, keď mám totálnu depku? Čo? Ja si predstavím ľudí, ktorí sú na tom ešte horšie ako ja. Napríklad taká Angelina Jolie. Veď ju odkopol Brad Pitt, tak to by som ja nezvládla. No, to je pravda. Vlastne taká Angelina Jolie, veď to je úplná chuderka. No? Má kopec peňazí, ale čo z toho, ne? Super.